Vyzeráme, kde ťaž. Dobre. Čau tu ľudia, moje meno je Matúš a ja vás vítam v dnešnom videu. Dnešné video bude dosť špeciálne a možno nebude ani vôbec špeciálne, pretože to hovorím na každom začiatku videa a vôbec neviem, ako sa robia intra, tak poďme sa pustiť do videa. Takže Matúš, máš na mňa nejakú otázku? OK, takže otázka od divákov. Čo sa stane, ak s vriacím nožom prejdeš po kréme? Mhm. Hej, hlupý Matúš. Hm? Budeš to spraviť. Mhm. Kámo, to nedopadne dobre. Kašli na to, pustíme niečo z netu. Si naozaj vážne chorý, alebo si sa len robil, že si chorý? No bol som chorý, seriózne som bol chorý. A myslím, že v tom videu som aj naozaj ukázal, že už som v pohode. Dúfam. Ale veľa ľudí to asi nepochopilo z tých komentárov, čo som videl. A ľudia tomu takto nechápu. Musíš im vysvetliť, že si prešiel infekčným ochorením spôsobeným RNA vírusom z rodu Ortomyxadronophilae, nazývaným taktiež ako influenza, alebo po našom chrípka. Hej, ďakujem. Ale myslím, že toto nikoho nezaujíma, takže daj radšej inú otázku. Nezaujíma? No podľa mňa je to viac zaujímavejšie, než pokusem toho úplného blbečka, ktorý si tam aj tak dal z internetu, alebo to tvoje sarkastické odpovedanie na otázky, ktorých všetky bavíš. Pozor na pána vznietivého, aby nám nevybuchol. Ja sa tu snažím a dostanem toto? Serem na tvoj ask a najdi si radšej nejakých normálnych a reálnych kamarátov, nezneužívaj svoje alter ego a ak chceš, tak si tam dohoď hen toho blbečka, ja ti dáva otázky. Fuck you, ja idem. No super, tak poď ty hlava. Ja som hlava? Nie, ten za tebou, kámo. Jasne, že ty. Proste daj mi nejakú otázku, nech to tu ďalej pokračuje ako normálne video. Kámo, nevie čítať. On nevie čítať. Prosím vás, chopte sa toho niekto. Nikto? OK, kašlíme na to. A ty, prosím ťa, čítaj. Kámo, ty si gej? Už si to dlhú dobu myslím a už mi to nedalo a musel som sa opýtať. Kto je gej? Výraz gay je preferovaný hlavne svojimi nositeľmi homosexuálmi. Ty už drž húbu a nelazujem do videa. Na medicínske a patologické. Čo si to povedal? A to už to bolo veľmi chabé a úbohé. A na druhej strane, keďže si ty mňa označil ako homosexuála, tým pádom si označil aj sám seba ako homosexuála. Takže neviem, ako by si ostatným vysvetľoval všetky tie romániky, ktoré si mal s ostatnými ženami. Okej, nepísa mi do videa, my pokračujme. Si teplý? Ja to dneska natočím. Okej. Tak iná. Boskával som sa s mojim frajerom a on sa spravil cez nohavice, keď sme sa na sebe ležali. Môžem otehotnieť? Prosím, odpovedz mi vážne, lebo sa naozaj bojím. Odpovedz je. Dneska nenatočím. Prosím, vystriedajte ho niekto. Dajte mi už niekto normálnu otázku, na ktorú môžem normálne odpovedať. Až keď sa ospravedlníš. Nebudem sa ospravedlňovať sám sebe, hádam. Ja nebudem klásť otázky sám sebe. Okej, prepáč. Našiel som jeden zaujímavý výskum o tom, že voda z vodovodu je naozaj nezdravá. Nanky. Čo?
Jedna žena poslala vzorky vody na výskum do laboratorie a tam zistili, že tá voda nie je vhodná na konzumáciu. Chápeš to? OK, ale čo na to vodárne? Že je to možné, pretože keď je vo vode nejaká hodnota zvýšená, tak tam proste iba pridajú chlor a neinformujú o tom ostatných ľudí. Hlavne, že majú postavenú reklam na pijem zdravú vodu, vodu z vodovodu. To je všetko len reklamný podvod. Ako mám žiť v tomto svete? Sklamalo ťa to? Ja umieram. Upokojte sa tu všetci. Všetci sme stratení. Počkaj, ale nie sme len opity? A prečo by sme boli opity? No, keď on pije, tak tým pádom pijeme všetci. Matúš, to čomu sa tak smeješ? Čo? Počúval si ma vôbec? Raz mi niekto zamenil zipvel za celáskon.